Dve také dámy, silikonovo, botoxovo, kyselino, hyaluronovo, peroxidovo. Dve dievčatá, čo vyzerajú, aké by vydržali boxovať dve kola s Tysonom, sa stretnú. Sa stretnú a rozprávajú, že počúvaj, to je strašne dobré, že dneska už ľudia nemusia si zaobstarávať jedlo tým, že lovia, nie? Hej, však ja napríklad neviem, kde taká pizza žije. To je výborný. To je super. Keby som zrazila kebab, tak by som bola rada.